Katka Knechtová sa na dovolenku nechystá. Kompletne celá sa venuje príprave solového repertoáru. No a okrem toho len prednedávnom podstúpila operáciu kolena, pre ktorú pár posledných koncertov Pehy dokonca odspievala s barlami. Knechtovej kolienko je dnes už úplne v poriadku. Nevrzga tak ako kedysi. Už sa zase vraciam do nejakých starých koľají. Myslím, že dobre, už pomaličky zaťažujem nohu, už som sa bola minule dokonca bicyklovať. Ale už je to v poriadku, to sa nedá porovnať oproti tomu, čo to bolo predtým. A vôbec ani neľudom, že som na tej operácii bola, lebo to koleno mi robilo problémy už dlhší čas, takže nebolo inej cesty. Som spokojná. Katka sa navyše intenzívne venuje štúdiu anglického jazyka. Vyzerá to tak, že s novými pesničkami sa chystá presadiť nielen na Slovensku a v Čechách.